vás tu vítam pri novom výklade a ideme sa pozrieť na odkaz kariet na tému, čo ti chce odkázať. Takže pozrieme sa na karty na tému, čo ti chce odkázať. Pozrieme sa. V tomto vašom vzťahu alebo v tomto vašom partnerstve medzi vami je veľká chémia, je veľká príťažlivosť, ale aj rozum. Tento človek vám chce odkázať, že vás má stále v hlave, že nad vami veľmi rozmýšľa a pokiaľ spolu nekomunikujete, tak premýšľa nad tým, že vás chce osloviť, že s vami chce komunikovať, že vás chce kontaktovať. Má veľmi veľké myšlienky v hlave. Stále mu chodíte po rozume, rozmýšľa nad vami, až by som povedala, že mu to nedá spávať. Je úplne nahldaný tým, ako ho neskutočne priťahujete. Tento človek si vás predstavuje celý deň. Stále mu chodíte po rozume a takisto na vás myslí aj v noci. Má z vás veľmi zmiešané myšlienky a nevie, čo má robiť. Je ako keby v takých rozpakoch z vás a pociťuje veľmi veľkú túžbu po kontakte s vami. Je možné, že vy tu už niečo máte za sebou. Už nejakú minulosť. Toto je človek, ktorého môžete poznať a ktorému ste aj dôverovali. Alebo ktorému veríte. Môže to byť aj váš partner, môže to byť váš človek, s ktorým momentálne nie ste, ale tento človek vám odkazuje, že voči vám pociťuje neskutočnú empatiu, dôveru, príťažlivosť. Túži po vás. Momentálne zvažuje, akou cestou by sa k vám dostal. Tento človek môže byť od vás aj ďaleko. Nemusí byť momentálne vo vašej blízkosti, vo vašej prítomnosti alebo tam, kde vy žijete. A práve preto tento človek má momentálne tieto pocity. Chýbate mu, chce sa s vami stretnúť. Má potrebu byť s vami. Túži po vás. Chce sa s vami fyzicky stretnúť a potrebuje s vami mať ten fyzický kontakt. Tie rozhovory. Pravdepodobne aj v minulosti, alebo ste mali, alebo máte taký vzťah medzi sebou, že si dokážete rozumieť. Dokážete sa dlho rozprávať o veciach, rozumiete si v mnohých oblastiach. Na veľa tém si dokážete nájsť spoločné rozhovory. A je tu u vás nekonečná túžba. Tento človek túži s vami byť aj po tej sexuálnej stránke. On má ako keby potrebu sa vás dotýkať. A rozhoduje sa tu. Ak momentálne nie ste spolu, tak tento človek sa rozhoduje prísť za vami. Buď vás kontaktovať, napísať vám, alebo prísť priamo za vami. Ako som povedala, tento človek nemusí byť momentálne pri vás. Nemusí byť tam, na tom mieste, kde žijete. Môže byť zďaleka a preto je medzi vami taká diaľka alebo taká medzera, že vlastne nemôžete byť spolu. A on po vás neskutočne túži. Máme tu druhýkrát potvrdenú cestu. Tento človek to už
doslova plánuje na určitý čas, kedy chce za vami prísť. A to je možno tá správa, ktorá vám vlastne má prísť, že vám nahotovo povie alebo napíše, že sa s vami chce vidieť, že chce s vami stretnutie, že si s vami chce dať kávu a že sa chce porozprávať. Vy o tom ešte neviete, vy o tom nemusíte tušiť, že tento človek vás chce osloviť. Pre niektorých, ktorí tu naozaj nie ste spolu, tak tento človek vás môže veľmi milo prekvapiť. Je tu veľká vášeň od tohto človeka. Tento človek má predstavy o tom, ako vy dvaja ste spolu, čo spolu robíte. Ale môže mať pocit, že tu bude hazard s jeho citmi. Pretože tu karty ukazujú, že tento muž môže byť do vás tajne zamilovaný. Vy o tom vedieť nemusíte, on vám to ani nemusel povedať. Mohli ste sa stretnúť párkrát, ale tento človek ku vám prechováva veľké city, ale utajené city. A to je presne tá vášeň, ktorá v ňom vy v ňom vzbudzujete tú vášeň, a tú neskutočnú príťažlivosť. A toto u neho vlastne vytvorilo aj tie city. Ale on má pocit, on sa bojí ako keby sa otvoriť na túto tému a porozprávať sa s vami, alebo povedať vám to, že vás ľúbi. Že vám je aj citovo naklonený. On má pocit, že bude sklamaný. Bojí sa možno toho, či je to aj z vašej strany takisto. Či aj vy cítite takú istú náklonnosť ako on. Tento človek môže byť veľmi inteligentný. A môže mať aj dobré postavenie. Môže byť finančne zabezpečený a je taký sám sebou. Ide si tým životom, proste nepýta sa nikoho nič, vie presne kde čo má, ako urobiť a ide si tým životom sám. Ale má tu neskutočnú vášeň voči vám. On doslova pociťuje alebo predstavuje si, čo vy spolu dokážete robiť. Po tej fyzickej stránke, po tej sexuálnej stránke. On tu má svoje predstavy, ale bojí sa vám ich povedať. Pomaly sa ale u ňoho začína otvárať to srdce pre vás a rozmýšľa nad tým, že vám doslova poviete svoje pocity. Pôjde ako keby s kožou na trh a bude očakávať tú vašu reakciu. Vyznávam tú lásku a vy ju príjmete. Vy ste takisto veľmi rozumná žena, ktorá vždy zvažuje to, čo sa jej ponúka. Ale tu vidieť, že tejto druhej strane ste otvorení takisto. Tento človek, ako náhle vám vyzná city, tak to bude pre vás znak, že prišiel k vám človek, ktorému môžete veriť, ktorému môžete dôverovať. Bude to pre vás ako keby taká vzájomná skúška tých citov. Pretože obidvaja môžete mať niečo za sebou a obidvaja sa tu bojíte otvoriť jeden druhému po tej citovej stránke. A teraz sa vám ponúka tá možnosť,
toho, aby ste sa navzájom jeden druhému vyznali z tých citov a príde to pochopenie. A tu budete vidieť, či ste to zvládli spolu. Máte tu spoločnú silu do spoločného života. To, že sa otvoríte jeden druhému, vám dá neskutočnú moc a budete sa cítiť veľmi silný jeden pre druhého. A tým pádom bude silniť aj ten váš vzťah. Takže veľmi pekný výklad a čaká vás tu romantika spoločná. Pekné chvíle do budúcnosti, spoločná chvíľa. Takže ja verím, že sa aj v tomto výklade niekto nájde, kto potrebuje toto počuť. A verte, že všetko môže byť ešte pekné. Aj napriek tomu, že ste tu možno od seba, alebo tu máte človeka, s ktorým si myslíte, že z toho nič nebude, tak tento človek voči vám prechováva tajné city. Až teda by som povedala, že je do vás zaľúbený tajne. Ale on sa vám otvorí. Príde tá chvíľa, kedy vám prejavíte svoje pocity. A bude to vzájomné z vašej strany takisto. Takže ja sa lúčim s týmto výkladom s vami. Majte sa pekne. Dovidenia.